Zdravím a pozdravujem. Čo pre vás mám? Entizol. V skratke si povieme, na čo sa entizol používa, ako ho zoženiete, dávkovanie, ako ho teda dávkujem ja, podľa mojej, mojich skúseností tých najlepších. A samozrejme si ukážeme aj, ako to tam dať. Takže entizol sa používa hlavne proti prvokom, bičíkovcom, črevným parazitom, Samozrejme účinkuje aj ako antibakteriálne a je samozrejme aj proti tým zápalom. Zoženiete ho kľudne u každého veterinára, bežne. Buď vám vystaví veterinár recept, alebo vám priamo predá na tej veterinárnej nejakej tej klinike, kde si zabehnete, tak vám predá pár tablete, ktoré potrebujete. Konkrétne tu máme Entizol 250 mg, ja ho používam na jednu tabletku na 50 litrov vody. To absolútne postačuje a viacej vám netreba ani vedieť. Ak sa náhodou pomílite pol tabletky hore-dole, to akože nevadí. Ten entizol tam zostáva a metabolizuje až v telíčku tej rybičky. Čiže teraz sa dostávame aj k tej problematike, ktorá vlastne vzniká pri tom, pri tom samotnom liečení tým entizolom. Pri liečení entizolom netreba vymieňať vodu. Je to absolútne zbytočné, ten entizol máte stále vo vode, on sa vo vode prakticky ani nerozpadá. Rozpadá sa až v pečienke rybičky samotnej. Tam vlastne metabolizuje a vylúčuje sa močom alebo tou stolicou von je absolútne zbytočné znižovať alebo zvyšovať teplotu. Je to akože nepodstatné. Pri tomto je to úplne jedno. Netreba proste zvyšovať teplotu. Ďalej môžete kľudne svietiť a môžete aj rybičky krmiť. Je to akože nepodstatné. Priam naopak je to žiaduce, ak budete krmiť rybičky, aby tie napríklad črevné parazity sa z tých telíčok dostalo vonka, z tých črievok, je toto najlepšie, čo môžete urobiť. Proste krmte, sviette, teplotu nezvyšujte a vodu nemusíte vymieňať. Ešte raz opakujem, je to zbytočné absolútne vymieňať vodu. Tá účinná látka je to, sa tam drží v tej vode, rybičky ju vstrebávajú, vylučujú a je to úplne zbytočné. Je to úplne zbytočné vylievanie vody akvarínej do záchodu alebo do umývadla a je to len plitvanie tým liečivom. Je to úplne, je to úplne zbytočné. Takže, moje dávkovanie. Mne sa, mne sa konkrétne osvedčilo, máme tu na 250 mg tabletky antizolu. a mne sa konkrétne osvedčila jedna tabletka na 50 litrov vody. Pri začiatočnej infekcii alebo tých začiatočných byčíkovcoch Uh, môžete kľudne iba jednu dávku urobiť tým rybkám. Čiže stačí jedna tabletka 50 litrov, vyrátate si to, urobíte jednu dávku, viacej sa nestaráte, máte, to, máte všetko OK. Ak by bolo náhodou, že by tie rybičky boli už v horšom stave, dve dávky. Prvá dávka, plná dávka, čiže jedna na 50 litrov a potom dávku zopakujete, v 8 deň znova taká istá a máte znova kľud. Nemusíte opakovať. Čiže tam urobíte dve dávky. Jediné, na čo netreba zabudnúť, je dať aktívne uhlie z filtra von, ak ho teda používate. Ak teda používate aktívne uhlie, dajte ho von. Vodu ani po dokončení liečby nemusíme meniť. Stačí, keď po dvoch týždňoch tam dáme zase späť aktívne uhlie. Alebo ke, ak nemeníte vodu, tak vôbec nemusíte po liečbe meniť vodu. On postupne zmetabolizuje a tie rybičky riadne prelieči. Príprava dávky na liečbu. Čiže si zobereme to je jedno klasický, hociaký pohárik alebo misku. Ak dáme si tam dávku, ktorú potrebujeme. V našom prípade vlastne celých 10 tabletiek, lebo budeme to dávať na 500 litrov vody. Na začiatok tam dáme len kvapku vodu, urobíme si z toho kašičku, ktorú len tak rozmiešame. Tu potom rozriedime trošku viacej vodou a nalejeme do akvária. Máme rozmiešané, tých kúskov sa samozrejme nemusíme báť, to je vlastne tá vápená zložka a tie somariny, ktoré sú v tej tabletke, samotné liečivo už je vlastne v tej vode, len to viacej ešte rozmiešame s vodou z akvária, dolejeme a potom nalejeme do akvária. Teraz sa dostávame k samotnému tomu vlievaniu toho do akvária. Nemusíte sa ničoho báť, kľudne to tam nalejte, keď tie rybičky, tie, tie zbytky z tých tabletiek, respektíve z toho, čo to vlastne drží po, pohromade zo žeru. Nemusíte sa toho báť, im sa nič nestane, neotrávia sa. Taktiež sa nemusíte a samozrejme ani báť, keď tam budú, budete mať nejaké tie krevetky alebo nejaké tie slimáčiky, oni to všetko to prežijú, aj krevetky. Nemusíte sa ničoho báť. Mne ani jedna krevetka kvôli tomuto liečivu nezomrela ani nič. Takže jediné čo urobíme, tak je to tam na drzovku, to tam naliať to je všetko. Tam vidno tie čiastočky, samozrejme to nevadí. Trošku vypláchneme ešte akvarijnou vodou, znovu to tam všetko nalejeme. To čo tam zostalo keď to padne na dno ono to nevadí tie tá látka už je vlastne v tej vode tieto drobné čiastočky ktoré sú tam to je len vlastne len ten spojovací materiál. Ono to dostať aj v kryštalickej forme tento entizol. to je o mnoho lepšie samozrejme dostanete ho v kryštalickej forme a ten sa rozpustí hneď a hneď ho môžete vlievať. Nemusíte sa báť neonky pozrite mám všetko je tu Takže nemusíte sa toho nič báť, že by sa niečo im stalo tým rybičkám alebo čo. Kľudne môžete potom začať filtrovať. Len nesmiete zabudnúť, len nesmiete zabudnúť na to aktívne uhlie v tom filtri. Samozrejme vyťahnuť ho von, aby ste mali nejaké tie, nejaké tie problémy. A no, pozrite sa, to je sumček sklovitý. Čiže, čiže aj on to celkom dobre znáša. No. V našom prípade to bola liečba hexamity. Čiže tie rybičky mali postupne sklovitú, až takú hlienovitú priesvitnú stolicu. Puchnú im brúška no a klasická infekcia so zóchou. No, okrem, okrem samozrejme krupičky, tá je, tá je najbez, naj, najbežnejšia krupička. No a druhá je vlastne táto hexamita. No, rybičky túto to, to liečbu dobre znášajú, takže nemusíte sa ničoho báť. Nemusíte ani odkalovať samozrejme akvárium. Nemusíte odkalovať akvárium. Je to zbytočné, treba akvárium preliečiť celé, kompletne ako je aj s filtrom. Nie len filter odstavíte, dáte ho preč, že nebudete filtrovať. Nie, treba ho liečiť celé. Kompletne. Netreba zabudnúť na vrchné sklá, samozrejme potom poumývať. Nech máte pokoj. Nezabudnúť samozrejme aj na siečky.